Vítam vás pri dnešnom videu, drahí spoluobčania, drahé bratia, preto som zabudla, ako sa to robí. Vítam vás pri dnešnom videu, drahí bratia, drahé sestry, drahí spoluobčania. Dúfam, že rovnako ako ja nemôžete uveriť tomu, čo na obrazovkách akurát vidíte. Das me. Vyšla som z podsvetia, uzrela som denné svetlo žiarivé a rozhodla som sa, že zapneme foťák a budeme sa tváriť, akože trojročná pauza sa neudiala. Tak to mám rada, že to proste hodíme za hlavu a povieme si, že nebudeme sa o ničom baviť, necháme to tak, ako to je a ideme, ako by sa nechumelilo. Súhlasíte? Pôvodne som chcela začať trošku inou tému, ale pripravujem sa na ňu už tak dlho mentálne a psychicky, že si vravím, človek raz niekde musí začať a ono ten rozchod v dlhodobom vzťahu je niečo, na čím špekulujem naozaj veľmi dlho. Ešte predtým, ako sa ma to osobnostne týkalo a od vás ešte z času na čas príde nejaká otázka ohľadom toho, ako sa kto má a ja popravde neviem, pretože ako vám asi došli súvislosti, tak sa stali nejaké nenávratné zmeny a ak by sme sa mohli dohodnúť, tak ak by tieto otázky skončili, tak by to bolo úplne špica top. Občas sa tak zamyslím nad týmito dlhodobými vzťahmi, že aká komplikovaná vec to vlastne je, ako sa bez času na čas nestretne realita s očakávaním a v čom všetkom sme dobrovoľne ochotní existovať a neurobiť nejaký radikálny krok. Haló. Ak je nejaká téma, ohľadom ktorej mi ešte stále píšete, tak sú to práve vaše nefungujúce vzťahy. Mňa to neskutočne baví čítať, baví ma s vami o tom diskutovať, baví ma vám neprofesionálne radiť, pretože čo musím zdôrazniť je, že nie som psychológ. To znamená, môj názor nie je profesionálny, ak samozrejme nerátame vysokú školu života. Úprimne si myslím, že z dlhodobého vzťahu sa stala nejaká spoločenská stigma, ako by sa určité veci po určitom čase mali vyvíjať. A práve toto podľa mňa brzdí veľmi veľa ľudí od toho, aby urobili nejaké radikálne rozhodnutie, pretože ten spoločenský tlak je obrovský. Sama som z neho bola v šoku. Veľa ľudí sa pre nejaké radikálne rozhodnutie, ktoré by sa spoločnosti nepáčilo, nerozhodne a musím povedať, že pre blahobyt jednotlivca je to obrovská škoda. Predtým, ako som zapla foťák, som si povedala, že celé toto video povediem v duchu, že tie rozchody sú vlastne neskutočne pozitívna vec. Samozrejme nie v momente, keď to prežívate, ale potom, keď ste schopní sa na celú situáciu pozrieť s chladnou hlavou a uvedomíte si, prečím všetkým ste vlastne zatvárali oči, s čím všetkým ste sa nedobrovoľne stotožnili. Ako ste išli hlavou proti múru, ako ste bojovali s veternými mlynmi. Prečo? Na čo? Ja si myslím, že ono v tom správnom vzťahu to nie je až tak komplikované ako v tom nepravom. Mala som jednu konverzáciu so slečnou, ktorá sa jej veľmi nepáčila. Myslím si, že naša diskusia ju veľmi neobohatila, že od toho čakala niečo iné. V prípade, že sa mi zveríte s vašim príbehom, s vašim problémom a chcete počuť môj názor, nečakajte, že vám napíšem to, čo chcete počuť. To sa tu nedieje. Slečna bojovala s tým, že od partnera nedostávala dostatok ocenenia, dostatok pozornosti, doslova musela žobrať o spoločne strávený čas a chcela počuť, že ono to bez akejkoľvek zmeny bude vlastne dobré. Že sa stane taký nejaký zázrak, ktorý spadne z neba a zrazu si všetci dáme ružové okuliare a bude to proste úplne tip-top. Paradoxne všetky tie chyby a veci, ktoré nám nevyhovujú, si dokážeme všimnúť až potom, keď opadne taká tá nejaká zamilovanosť a ľudia často trpia, čo si budeme. Chcela by som to rozdielila do dvoch kategórií. Za prvé, keď sa niekto rozíde s vami a keď to rozhodnutie a celú tú konverzáciu musíte iniciovať vy. Začala by som tou druhou možnosťou, ktorá je podľa mňa jednoduchšia, keď niekto príde za vami a otvorene vám povie, že je koniec. Nie som si istá, či to súvisí s mojou hrdosťou alebo s mojím egom, ale ako náhle by niekto za mnou prišiel s tým, že chce rozchod, s tým, že naše životné cesty už nemôžu ísť jedným smerom a myšlienka toho, alebo tá predstava toho, že každý z nás pôjde do iného smeru, je pre ňo priaznivejšia, ako ostane so mnou, pre mňa je to jasný signál a nemám čo riešiť. Tam sú dvere a môžem za sebou zavrieť. Nebudete nikoho prosiť, nikoho presviečať, aby s vami zostal. Pane Bože, ľudia, majme nejakú sebaúctu. Myslím si, že si musíme uvedomiť, že na každé zlo treba dvoch. A na toto ľudia často zabúdajú, že to, že sa niečo skončí, nie je vina iba jedného. Ten vzťah tvoria dvaja ľudia, ktorí sú za to občas do rovnakej miery, občas do obrovského nepomeru zodpovedný, ale nikdy to nie je vina len jedného človeka. A to si myslím, že občas by bolo dobré sa nejako sebakriticky zamyslieť nad tým, že čo v budúcnosti môžem zmeniť, čo som robila špatne. Nech vás ani nenapadne niekoho prosiť, aby s vami zostal. Pamätám sa, ako si raz v rámci jedného môjho starého videa zo mňa robila srandu Lilian Voss, že občas sú tie moje reči také ružové, slniečkovské. Ja som už jedno video o dlhodobých vzťahoch robila a tam som povedala, že v prípade, že by niekto za mnou prišiel a rozišiel sa so mnou, tak by som mu poďakovala. Že by som mu povedala, ďakujem,
ďakujem za spoločne strávený čas a ďakujem, že ten čas už viacej spolu nebudeme brať. A rovnako o pár rokov neskôr som toho istého názoru. V čase, keď som točila to video, tak som s tým skúsenosť nemala. Medzičasom sa už so mnou niekto rozišiel a stále som názoru toho, že sa mi v živote nemohlo stať nič lepšie. Pretože ako náhle s vami niekto ešte raz nechce byť, ten vzťah nefunguje, nemá zmysel v ňom zotrvávať. Nečakala som, že to príde z jeho strany, ale nikoho som nepresviečala, nikomu som sa nevyhrážala, keď ja sa občas vyhrážam rada, ale v tomto prípade to absolútne nemá zmysel. Vypočula som si ho a práve po tom rozhovore, keď som sa tak na neho pozerala, tak som si vravela, že vďaka Bohu, že si s tým prišiel prvý. A ďakujem, že už s tebou nestrávim ani minútu. Každopádne, ja si myslím, že by sme si ešte mali vyjasniť to, kedy sa na vzťahu pracuje, kedy sa tomu vzťahu nedarí a kedy je ten definitívny koniec, pretože sme dospelí ľudia a predpokladám, že v prípade, že už s niekým ste, rozhodli ste sa do toho vzťahu vstúpiť, tak v prípade, že sa tam nejako objaví ten čierny obláčik a na ten vzťah zaprší, tak ho nebudete hneď zahadzovať von oknom. Je také, že žijeme v nejakom fyzikálnom svete, kedy telesá padajú voľným pádom, alebo sú vo váku, alebo sa pohybujú rovnomerným priamočiarym pohybom, ale stále verím, že žijeme v spoločnosti, alebo že toto video je určené pre ľudí, ktorí by pri prvých problémoch ten vzťah nezahodili do koša. Samozrejme, keď sa niečo stane, otvorená komunikácia, nejaké to riešenie problémov a v prípade, že iniciujete tú zmenu, že ju iniciujete možno, že niekoľkokrát, ale k tej zmene nedochádza, vtedy je podľa mňa adekvátne rozmýšľať nad rozchodom. Keď je tá zmena tak zásadná, že si poviete, že s týmto sa jednoducho zmieriť nedokážete. Nakoľko sa ma rozchod okolo 30-ky, tesne pred 30-kou týkal, môžem spätne povedať, že to bolo jedno z najťažších a zároveň najlepších rozhodnutí, ktoré som v živote urobila. Som si tak vravela, že táto téma by vás mohla zaujímať, pretože občas človek v prípade, že sa nachádza v rovnakej situácii, tak ani nie, že potrebuje postrčiť, ale je fajn vidieť alebo počuť, že niekto sa v tejto situácii nachádzal, je fajn, keď niekto s vami zdieľa, čo vtedy prežíval, ako sa cítil, čo robil, aké myšlienky mu behali hlavou a tak ďalej a hlavne je hrozne fajn počuť, že to bude dobré, že nie každý rozchod končí tragédiou, že vlastne z toho môžete mať hrozný benefit, pretože príde lepšie. Spoločenský tlak bol tak nehorázne obrovský a silný, že to prekvapilo až mňa samú a to nie som človek, ktorý by dal na názory ostatných ľudí alebo ktorý by sa nechal názormi ostatných ovplyvniť, ale bola som proste v šoku z toho, aké silné to bolo. Aké silné názory mali ľudia na veci, ktoré sa ich vôbec netýkali, ako veľmi mi ľudia potrebovali podať ich názor, na ktorý som sa vôbec nepýtala. A vlastne tiež ma prekvapilo, že som vôbec začala nad všetkými týmito vecami sama rozmýšľať, že či robím dobre. Na základe reči niekoho ešte raz, koho názor vlastne nezaujíma. Myslím si, že je veľmi podstatné si uvedomiť, že každého životný príbeh je unikátny a to, že niečo platí, alebo to, že nejak niečo má Zuzana odvedľa od susedov, takže to takisto, keď to takisto budete mať vy, tak vám v tom zrazu bude dobre a budete rovnako spokojní. Nie, takto veci nefungujú. Ono tá situácia, kedy sa vy rozchádzate s niekým iným, je ťažká aj preto, že sú tam zainteresované city druhého človeka, ktorého samozrejme nechcete raniť alebo ho chcete raniť čo najmenej. Treba to jednoducho urobiť a neodkladať. To, s čím som bojovala ja, a to si pamätám, je nájsť tú najvhodnejšiu dobu, pretože prišli Vianoce, prišli narodeniny, potom bol dajme tomu Valentín, potom prišli nejaké ťažké obdobia v práci, potom prišli nejaké mimopracovné aktivity a vy si vravíte, že vy nechcete tomu človeku pridávať ešte väčší stres, pretože už v nejakom určitom žije, ale potom som si povedala, že už to odkladám tak strašne dlho, že vždy príde niečo, čo sa z môjho pohľadu bude zdať, že je vlastne tak podstatné, že teraz nie. Až som si jednoducho povedala, že už je čas, už sme proste si obidvaja dokázali to, že tie spoločné cesty nie sú možné, že sme dvaja skvelí jedinci, ktorí bohužiaľ už nemôžu ísť to istou cestou. A toto je podľa mňa veľmi zaujímavé, že vy v určitom období života alebo na určitej trase tej cesty ste schopní ísť spolu, ale potom sa to tak radikálne rozdelí, že jednoducho nájsť znovu tú spoločnú cestu už nie je možné. A to je v poriadku, to je život. To, že s niekým ste v tom vzťahu, neznamená, že s tým človekom musíte umrieť. Keď niekoho spoznáte, tak nikde nemáte napísané v žiadnej múdrej knihe, že áno, toto je tá tvoja osoba, s ktorou budeš mať šťastné manželstvo, s ktorou splodíš 989 detí, s ktorou si budeš mať dom, záhradu a nakoniec budete pochovaní vedľa seba a budeš žiť jeden šťastný život. Keby som našla takú knihu, tak by to bolo veľmi finom. Naozaj je neskutočne frustrujúce pozerať sa na to, ako sa z dvoch skvelých individuí stane jeden frustrovaný pár, kde si navzájom ukazujete zo seba to najhoršie a potrebujeme toto pre blahobyt našich duší.
Nie. Z pozorovania vidím, že ľudia to ohľadom vzťahu majú nastavené úplne na odlišných strane spektier, že pre jedného je to, že je vo vzťahu vlastne iba začiatkom nejakej cesty, kdežto pre druhého už vstúpenie do toho vzťahu znamená, že tá bublina je uzatvorená a už stade nie je cesty späť. Si myslím, že v obidvoch prípadoch si treba uvedomiť, že vzťahy sú práca, neskutočná drina, práca na celý život. Že to, že ste oficiálne v nejakom statuse, či už partnerskom, manželskom, neznamená nič. Ako náhle na veciach nebudete pracovať, koniec. Nemajú šancu napredovať, nemajú šancu rásť, nemajú šancu sa rozvíjať. Som obrovský zastanca toho, že nemôžete jednotlivca obmedzovať iba preto, že ste vo vzťahu v jeho osobnostnom rozvoji, nech si už pod tým každý predstaví, čo chce, pretože potom logicky prídu výčitky. Potom ako tá zamilovanosť odpadne, že skrz teba som nešiel tam, skrz teba som neskúsil to, skrz teba som zamrzol, ja neviem, v Hriňovej a tak ďalej. Každý by mal skúsiť to, po čom naozaj túži, kam ho to ťahá. Avšak to je veľmi otázne, že ako veľmi tú svoju individuálnu potrebu alebo individuálnu cestu tlačíte pred tým vzťahom, že či to vidíte naozaj ako niečo veľmi individuálne, alebo či tam toho svojho partnera zahraniate a považujete to už za čiastočne alebo spoločnú cestu. Dáva zmysel táto veta, ktorú som povedala? Toto je prípad spomínanej slečny, ktorá musela doslova žobrať o to, aby dotyčný mladý muž s ňou strávil nejaký čas. A ľudia vás, to si myslím, že každý z nás má takú nejakú skúsenosť s tým, alebo možno, že máte takú skúsenosť s tým, že ľudia vás budú presviečať, ako na vás nemajú ani minútku času. Ja som alergická na frázu, keď vám napríklad niekto nenapíše alebo nezavolá a tak ďalej, že nemal som čas. Nemal som čas ti zavolať, nemal som čas ti napísať. Ako FBI, taká aká som ja, tak odstopuje. Normálne si pustím stopky na tom telefóne a odstopujem. Ako dlho trvá od odblokovania telefónu po napísanie jednej poondiatej správy. Garantujem vám, že to nebude nad 5 minút. Tak mi nehovorte, nech mi nikto už nikdy nepovie, že nemal čas zavolať alebo nemal čas napísať. Ono všetko je to o prioritách. A ako náhle sa vám niekto neozve deň, 2, nech si každý zhodnotí na základe vlastných úsudkov. Rovnako keď vám váš partner dáva najavo, že pre neho nie ste podstatný, alebo že je podstatnejšie všetko iné okrem vás. Kam sa týmto chcete dostať? Vypol sa mi foťák a ja som mala takú svoju chvíľku hľadenia do steny, takže netuším, kde som prestala. Každopádne, čo som s vami chcela zdieľať, sú nejaké moje myšlienky, ktoré sa mi veľmi intenzívne honili hlavou pred tými pár rokmi, kedy som toto rozhodnutie musela alebo chcela, kedy som toto rozhodnutie vykonala ja. Ešte raz, rozhodnutie ukončiť dlhodobý vzťah chce neskutočnú dávku guráže, je to neskutočne ťažké, človek sa tak nejak sám znútra rozpadá, pretože vy netušíte, či robíte dobre, tam niekde vo vzduchu obrovský otáznik, na ktorý vám nikto neodpovie, či robíte dobre alebo nie, to ukáže iba čas. Samota, jasne. Pocit samoty a osamelosti. Ja som sa normálne sama presvedčila, že tým, že ukončím tento vzťah, tak už pre mňa tam niekde nie je žiadny iný príbeh, ktorý budem zažívať a ako náhle skončím tento vzťah, tak pre mňa už nebude existovať nič iné, že budem sama do konca života s 5 psami v byte a to je to najlepšie, čo ma v živote môže stretnúť. Tu by som chcela zdôrazniť to, že vaše myšlienky občas neodzrkadľujú skutočnosť. A už som si musela povedať sama, že v prípade, že to budem chcieť, žiť v byte s 5 psami a nikoho iného nestretnúť, v poriadku, je to moje rozhodnutie. Ale ako náhle ukážem životu, že som otvorená iným vzťahom, verím tomu, že proste mi niekto do tej cesty príde. Samozrejme, nie pre každého je jednoduché a komfortné nadväzovať medziľudské vzťahy. Sama som toho príkladom a úplne som sa desila toho, že vlastne akým spôsobom by som nejaký nový vzťah nadviazala, pretože už neviem, ako sa randí, neviem, ako sa oslovujú mladí muži, nikdy som to nemusela robiť, ale čo ak už som vo veku, kedy sa tá karta proste otočí, kedy ja budem musieť chodiť obháňať mladých mužov, že hej, ty poď so mnou na rande. Alebo nebodaj, že budem na Tindri. Ja som sa úplne desila toho, že ja vo svojich 30 rokov nebudem obháňať úchylákov na Tindri. Pocit samoty a osamelosti, možno, že zažijete nejakú separačnú úzkosť, už predsa ste zvyknutí na prítomnosť, na každodennú prítomnosť toho druhého niekoľko rokov a zrazu si poviete, že budem sa vrácať do prázdneho, tichého bytu, kde ma nikto nebude čakať, ani ten pes. A tu by som tiež chcela povedať, že ono nie vždy je to nepríjemné vracať sa do tichého bytu. Čo ak vás napríklad na tom vzťahu neskutočne štvalo to, že ten druhý je bordelár?
A vy zrazu prídete do tak uprataného bytu, aký ste si ho nechali. Prídete do spálne a tá posteľ bude ustlaná, pretože ste si ju vy ustlali. Riad bude umytý, pretože ste si ho pred odchodom umýli. Neprídete domov do totálnej katastrofy, do špinavej linky s drobkami, so šťavami z paradajok a tak ďalej proste. Ako veľmi som sa tejto situácie bála, priamo úmerne ma potom prekvapilo to, že nič z tých mojich čiernych myšlienok nenastalo. Práve naopak, skutočnosť bola taká, že mi odpadol obrovský kameň zo srdca a ja som cítila neskutočnú slobodu. Ďalej, otázky typu, či robím dobre, či len ja nie som príliš náročná. Tu si myslím, že je veľmi fajn nezabúdať na svoje štandardy, ktoré by mohol mať každý nastavené na určitej úrovni a nezostupovať z nich. Pretože my máme tendenciu už v tom vzťahu prispôsobovať sa kvalitám, nekvalitám daného vzťahu, možno že zostupovať z tých štandardov, ale som obrovský fanúšik toho, keď máte napísané to, čo od života alebo od toho vzťahu očakávate. Ja sa pamätám, to vám poviem príbeh mojej kamarátky, veľmi dobrej, ktorá to proste vo vzťahu mala nastavené inak. A pamätám sa, že raz sa rozišla s mladým mužom, s ktorými iba začínali spolu randiť, že boli v úplnom začiatku. A keď som sa pýtala prečo, tak mi vravila, že boli niekde na rande a obidvaja boli opití a že potom každý z nich išiel domov a že on jej nezavolal a nezaplatil za Uber alebo za taxík. A mňa vtedy úplne až hodilo späť, pretože si vravím, v živote za mňa nikto nezaplatil taxík, ani by som to od nikoho nechcela, ale to, že to mám takto nastavené ja, neznamená, že ona z týchto svojich štandardov bude ustupovať. Ona mi povedala, že to má nastavené inak, že jednoducho vyžaduje to, aby sa muž o ňu staral a že v prípade, že ide podnapitá domov, tak chce, aby ten muž bol dostatočne starostlivý na to, aby vedel, že domov príde v pohode a že ten taxík objedná a rovnako zaň zaplatí. A ja som si vtedy povedala, že OK, fajn. Rovnako si myslím, že kebyže dávame väčší dôraz na to, s kým randíme alebo koho si do toho života púšťame a nezoberieme prvý náznak náklonnosti tej druhej osoby voči nám, tak tiež by bolo menej rozchodov, menej rozvodov a tak ďalej. Nezačnite randiť s hocikým. Neprispôsobujte sa do Panny Márie a nezostupujte zo svojich nastavených štandardov. Prosím. Spomínaný spoločenský tlak, toto je niečo, čo ma naozaj zasiahlo, veľmi nemilo, pretože tam som si uvedomila, ako nepodstatné všetky tie názory ostatných ľudí na môj vzťah, v ktorom som ja a tá druhá osoba sú. Ľudia mi vravili, že zahodíš 6 rokov života, chceš to? A toto je niečo, nad čím som sa zamyslela, pretože si vravím, bolo to naozaj 6 rokov, zahodím to iba tak, ten vzťah sa ukončí a neprejdeme hranicu tých 6 alebo 7 rokov, pretože by to ani pre jedného z nás nebolo prospešné. Obidvaja sme sa už dostali do štádia, keď sme si zo seba ukazovali to najhoršie a vravím si, že obidvaja máme naviac. Zanalizované, prežili sme spolu teda 6 rokov, nedajú sa vrátiť naspäť a to neboli iba zlé chvíľky, ktoré sme spolu zažili. Veľa rokov bolo takých, kedy ten vzťah bol veľmi príjemný pre obidvoch. Všade sa teraz vraví o sebeláske, ale vravím si, že mám sa rada natoľko, že momentálne je to v takom štádiu dlhodobom, že nepripustím, aby môj život išiel týmto spôsobom. 6 rokov bola presná doba, ktorú sme mali spolu stráviť, ale mám ešte raz sa rada natoľko, že už ďalších 6 rokov to nebude, pretože som si bola vedomá toho, že by to bolo úplne nezmyselné pre obidvoch z nás. Strašne ma površilo to, že mi ľudia radili, aby som si urobila dieťa, pretože urobiť si dieťa to je to najjednoduchšie z ich pohľadu, čo sa dá a že potom sa uvidí. A ja si vravím, kde je nejaká zodpovednosť za to, tiež tomu dieťaťu musíte vytvoriť nejakú emočnú harmóniu, nejaké emočné prostredie doma, v ktorom bude vyrastať, ako v čom tí ľudia chcú, aby to dieťa vyrastalo, v hádkach, v tlakoch. Vidina toho, že si urobíme dieťa, pričom ten vzťah nie je fungujúci, bola pre spoločnosť priateľnejšia ako to, že by sa ten vzťah rozišiel iba skrz toho, že sme spolu strávili veľa rokov. To, že niekto žije život podľa určitých vzorcov, tak to v žiadnom prípade neznamená, že ako náhle vy tie vzorce aplikujete do toho svojho života, takže z nich budete nadšení a že v tom vzťahu alebo v tom živote budete spokojní. Počas tých rokov samozrejme prídete na to, že ste možno že úplne nekompatibilní v niektorých veciach, čo sa týka spoločne stráveného času. Pre niekoho sú kamaráti celý zmysel života a vy iba krútite hlavou, že ako to môže mať niekto takto nastavené. Možno, že je to opačne. Možno, že pre niekoho je kariéra celý jeho život a pre vás je rodina. Bum, zase narazíte. Možno, že sa sexuálne vôbec nestretnete na rovnakej úrovni. Toto je tiež neskutočne dôležitá vec vo vzťahu, ktorá občas dokáže urobiť veľké špatné veci ohľadom poriadku milovnosti, vášho spoločného bývania, o tom, ako ho budete spolu zdieľať a najpodstatnejšie je podľa mňa, ako náhle sa nie ste schopní dohodnúť na základných veciach, ako chceme diskutovať o dieťati, ako chceme to dieťa vychovávať, ako chceme spolu riešiť problémy, ktoré s tým dieťaťom plus vážnejšie veci prídu,
keď nie sme schopní sa zhodnúť na úplných základoch a čo je podstatnejšie, nie sme schopní prísť na jeden kompromis. Musíte tie kompromisy urobiť, ale každý z vás nemôže furt ustupovať jeden. To, že niekto bude trieskať dverami, to, že sa s vami niekto nebude rozprávať a tak ďalej, to nie je ten dôvod na to, aby ste vy ustupovali a ten druhý si robil to, čo chcel, alebo aby vždy bolo podľa toho druhého, pretože na vás robí nátlak, pretože trieska dverami, pretože on povedal, že to tak bude, to takto vo vzťahu nefunguje. Ako náhle nie ste schopní prísť k jednotnému riešeniu, zamyslite sa nad tým, kam to vlastne smeruje. V prípade, že ste niečo takéto zažili, veľmi by ma zaujímalo, čo bol ten aha moment, kedy ste si uvedomili, že rozchod už je jediné možné východisko. Nechajte mi komentár v prípade, že sa mi video páčilo, pretože algoritmus teraz bude ohľadom mojej osoby veľmi nekompromisný. Videá budú vychádzať s frekvenciou 1 za 3 roky, takže sa na vás budem tešiť. Čau alebo bye!